Benzínu a burácanie nadúpaných strojov. V Nových Zámkoch a okolí dnes bolo oveľa rušnejšie ako zvyčajne. Nielen krásne motorky, ale aj kaskadérske kúsky tam dnes prišli ukázať tisícky nadšencov. Od skútrov až po čopre, domáca, ale aj zahraničná výroba. Obdivovať bolo naozaj čo. Kawasaki VN 2000, to je z Ameriky dovoz. Toto je taký špeciál. A ja by som takú chcel. Kto má takú motorku, má šťastie. Milan si tú svoju vysnívanú kúpil len pred pár mesiacmi a jemu sa tak splnil detský sen. Hneď sme si sadli, hneď sme si porozumeli s mašinkou a je to moja druhá frajerka. Dúfam, že sa nenahnevá moja prvá. A to sa už pozeráte na tých najlepších z najlepších. Kaskadérske kúsky sa učili roky, nechýbali ani tvrdé pády. Ľahký trik vraj ani neexistuje. Divácky atraktívne sú najmä gumovačky, veľké burnouty, ale technicky náročné sú napríklad koliečka po zadnom, kde už sa využíva fakt abnormálna rovnováha a súhra motorky, človeka, spojky, brzdy, všetko je jedno. Samozrejme, že sú upravené. So sériovou motorkou to už veľa spoločného nemá. Možno motor, zadná vidlica, kolesa, ale inak je tu všetko prerobené. To, čo nedokázali predviesť na námestí, ukázali v Komočí. Motorkársky zraz sem prilákal približne 6 000 motorkárov. 2 kluby, 2 akcie súbežné preto, aby tí ľudia naozaj mali mega všetkých zážitkov. Na letisko v Komoči si prišli zmerať sily motorkári všetkých vekových kategórií. Najmladší pretekár mal 8 rokov. Keď som bol malý, tak som jazdil na štvorkolke. V 6 rokoch sa to zmenilo. Prvú motorku mu kúpil otec za vynikajúce výsledky v škole. Za vysvedčenie som dostal motorku, potom som sa na nej začal učiť a tak som už tu. Z Nových Zámkov a z Komoče Marek Šilhavík, televízia Markíza.